Vážení diváci, ako vidíte, u nás sa situácia už pomaly normalizovala, vidíte, oveľa nám je teplejšie, majster opravil. Čo teraz zase ty chceš? Čo? Problémy? Toto nie je direktorová kancelária. Nie, to je vysielanie, ide novoročný program, tentokrát... Vyni. No, nemám reči, nemám, aká je to organizácia. Pán tajomník sa... Prepačujem sa, zmieram sa, Vlado. Tak kde sme zastali. No, teraz si môžeme pozrieť jeden sketch. Tak vidíme, čo sa to deje v našom okolí, čo sa vlastne dialo v 2005 roku a ako to chodíme s tou našou kultúrou a našou demokraciou. Nech sa páči.